K otužovaniu vlastne som sa priviedol sám, nikoho som nepoznal, kto by to robil a bolo to čisto intuitívne. Vyslovene som to tak cítil, že chcem vyskúšať. Bavilo ma chodiť v krátkom oblečení, začalo ma lákať jednoducho tie studené sprchy. Dosť som bol premotivovaný na strednej škole, keď som cvičil, pozeral som filmy s vikingami a ľúbilo sa mi to tam proste, keď sa tam kúpali a chodili nakrátko vo snehu. A hovoril som si, že začnem to skúšať proste. Takže bolo to také intuitívne a aj vyšlo to. Zvláštne to bolo tým, že na začiatku som mal veľké obavy, keďže vlastne odmala si vychovávaný ako dieťa v tom, že zima ti škodí, chlad ti môže ublížiť, čož je pravda, ale nikto nám nepovedal, že v akom množstve a tak. A že dá sa vlastne v pohode adaptovať aj na ten chlad, keď máš nejaké predispozície a si zdravý. A mal som veľa takých otázok v hlave, vlastne mamina aj celé okolie, že ty si blázon, proste sa ti zapáli močový mechúr, budeš mať zápal plúc a ladviny ti odídu a to. No a teraz už po 14 rokoch vlastne viem, že vôbec to tak není. Ani raz som z toho chorý nebol, nikdy. A to už to robím fakt, že pravidelne každý týždeň, aj každé ráno vlastne, 14 rokov. A len ide o to, začať postupne adaptovať sa. Takže boli obavy veľké, ale postupne, ako som to skúšal tie limity nastavovať a praktizovať, tak som zistil, že vlastne len to telu prospieva a ničomu neubližuje a toto už v hlave úplne nemám a tá otázka je preč. Reakcie okolia sú často veľmi zvláštne, ja to chápem, veľa ľudí to nazýva nejakým exhibicionizmom moc, alebo že je to exód, že mu šíbe, že čo má za matroš a podobne, ale jednoducho ja to chápem, je to pre nich niečo nové, aj keď som napríklad testoval v zime, že som chodil jednu zimu iba v krátkych veciach, kráťase, krátke tričko, žabky a bolo -5, a jednoducho som chcel vedieť, ako to telo zvládne a ako sa dá s tým popasovať. Tiež bolo to v pohode, neochorel som ani raz, ale teda reakcie boli také, že si ľudia mysleli, že mi šibe, ale není to tak, je to iba človek si testuje niečo nové a posúva hranice. Takže, ale už sú kladné tie reakcie, je to v pohode. Môj prvý vstup do ľadovej vody si pamätám presne, bolo to na Kunovskej priehrade. Práve, že bolo to zvláštne tým, že nič som o tom nevedel a dosť som sa aj toho bál, mal som predtým rešpekt, že čo to môže spôsobiť. Takže to bolo veľmi rýchle, došiel som, vyzliekol som sa, na 30 sekúnd som tam behol, cítil som sa, že super, achievement unlocked a vlastne rýchlo som utekal do auta, obalil som sa, doma som sa zahrieval studenou sprchou. Urobil som zlý postup, ktorý som predtým vlastne nemal vymakaný, teraz to tak vôbec nerobím. Ale bolo to práve kvôli tomu, že som mal z toho obrovný rešpekt a nepoznal som nikoho, kto by mi o tom povedal a vlastne jediné informácie som čerpal nejak z internetu, z nejakých fór a tak ďalej. Zaskočila ma tá extrémna bolesť, vlastne je to ako keby ťa niekto rezal nožom. Vyslovene tých prvých 30 sekúnd, keď ješ prvýkrát, je veľmi nepríjemných a je to taký obrovský šok pre telo. Takže bolo to v tom, že keďže som tam bol tak iba krátko, tak som si nevedel predstaviť, jak to dávajú niektorí ľudia 10-20 minút a podobne. Ale potom, keď som začal navyšovať tie časy, tak som zistil, že vlastne tých prvých 30 sekúnd je najhorších a potom keď sa adaptuješ na tú vodu, tak ti je tam úplne komfortne a príjemne. Takže mal som také, sledoval som sa, rozmýšľal som, čo to s telom spraví, pozoroval som a keď som videl, že všetko je v poriadku, a naopak, že mi to prospieva, tak už potom toto vymizlo z hlavy. Vieš čo mi pomáha vydržať aj znova je to, že sa mi páči, že to buduje tvoju sebadisciplínu a vlastne keby nejdem tú nedeľu alebo ten každodenný rituál studenej sprchy, tak by som sa cítil ako keby, že zlyhávam v tej sebadisciplíne. Lebo jeden z obrovských benefitov otužovania je podľa mňa to, že ti buduje tvoju sebadisciplínu, že robíš niečo, čo ti je prudko nekomfortné a stále sa do toho musíš nútiť. A to je ako v živote, že v živote je kopec takýchto vecí, ktoré nechceš robiť a musíš ich robiť, aby si napredoval, tak potom sa ti to robí ľahšie, keďže si zvyknutý z toho otužovania, že fúr robíš niečo, čo sa ti nechce. Mne sa naozaj do tej ľadovej vody skoro nikdy nechce. Málo kedy je taký, že sa cítim, že OK, teším sa na to. A práve to ma tak naplňa, že trénuješ aj tú psychiku, aj to telo naraz. Tréning na suši je výrazným
benefitom pri otužovaní, keďže telo je potom zvyknutejšie na fyzickú aktivitu a znáša to lepšie. Môj tréningový deň vyzerá tak, že ráno vstanem, dám si 150 klikov, dám si 50 repov, potom si dám dýchové cvičenia, dám si studenú sprchu, nejaké stretchingy a potom druhý tréning mám vlastne po obede. Cvičím hlavne s vlastným telom, kalisteniku na hrazdách, workout. Toto dávam asi tak 6 krát týždenne, ešte 3 krát týždenne do toho saunu a to otužovanie v jazere dávam raz do týždňa. Fyzické cvičenia a práca s hlavou sú pre mňa jedno a to isté, lebo pri tom fyzickom cvičení dosť takisto zapájaš psychiku, či už nejakú odolnosť, sebadisciplínu, že aj keď sa ti nechce, musíš ísť, musíš rozmýšľať nad tým tréningom, musíš preciťovať vlastne svaly, musíš cítiť, čo ti robí dobre, aký cvik, čo nie. A keď už sa bavíme o tej psychike, tak napríklad sa mi to spája, rád trénujem aj šach a tam je to takisto od tej stratégie, postupu v tréningu a k tomu celkovému štýlu, akým tú hru hráš. Takže za mňa je to jedno a to isté a spája sa mi to a vynára mi to kalokagátiu, že trénuješ aj myseľ, aj telo naraz. Pred vstupom do studenej vody si dávam Wim Hof metódu dýchovú a nejaké kliky a drepy na zahriatie. Naozaj je to rituál pravidelný, ktorý dodržujem. Takisto po výstupe zase si dávam 15-minútovú rozcvičku, aby som získal teplo naspäť, aby som zahrial telo. A toto, keď človek dodrží, tak podľa mňa naozaj je to obrovský benefit. Bez toho to nerobím. Mám to zaužívané, že to mi pomáha a to ma drží zdravého pritom, takže toto mi funguje, podľa toho idem. Ísť plávať pod ľad som mal v hlave asi tak možno 7-8 rokov. Chcel som to vlastne od začiatku, čo som začínal otužovať, keď som to videl v nejakom filme, že proste nejaký viking tam predplával pod ľad. A odtedy som nad tým rozmýšľal, že toto by som chcel dať, že strašne ma to lákalo. A vždycky som to odkladal, lebo chcel som to spraviť bezpečne, nie iba tak, že prídem, hodím sa a vyskúšam. Takže dostať tam ľudí a nejak technicky to celé spraviť bolo trošku náročné, ale potom jednu zimu už som si povedal, že už to odkladám asi 3 zimy, že idem do toho, že nech to stojí, čo to stojí, idem do toho. Podarilo sa, dali sme to a vyšlo to na šupu, že jeden deň ma to napadlo, zavolal som 10 ľudí, všetci sme sa stretli, bol tam kamoš potápač a skúsil som to a vyšlo to. Dobre. Vieš čo, pocit, keď si pod ľadom, je extrémny, nič podobné nepoznám. Mám z neho obrovský rešpekt a každý by aj mal mať. Najhoršie je vlastne to, že nič nevidíš. Nevidíš absolútne nič. Že keď som to prvýkrát skúšal, tak som si myslel, že uvidím aspoň nejaké svetlo, že kam sa mám vynoriť, alebo aspoň nejakú navigáciu, ale vôbec. Ty si dáš takto ruku, nevidíš si na ňu, keď si teda v kalnej vode, na Kunove není moc priezračná. Takže ohromný rešpekt a extrémne sústredenie. A zaujalo ma to, že ten adrenalín pritom je tak vysoký, že necítiš ani chlad z tej vody. Normálne ti vo vode zima, ako keď ideš otužovať, že cítiš ten chlad, trase ťa. Jakmile máš ten extrémny fokus, 100%, že musíš trafiť tú dieru a vyplávať, inak je konec. Tak naozaj všetky ostatné pocity sú preč a je to 100% sústredenie a fokus na to, aby si sa vynoril na správnom mieste. Pri plávaní pod ľadom je strach prirodzený a je to hlavne rešpekt a je aj dobré, keď má človek strach, lebo keby k tomu pristupoval nejak nezodpovedne, tak sa môže čokoľvek stať. Radšej si to treba celé pripraviť, treba tam mať tím ľudí, treba tam mať ideálne aj potápača, ak sa dá nejaké lanosy natiahnuť. Ja som ho síce nemal, ale keby to opakujem, tak určite by som si ho už dal. Chceš mať 100% istotu, že aj keby sa niečo pokazí, tak si safe za mňa. Otužovanie a tréning mi dali do života obrovské benefity. Čo sa týka otužovania, napríklad to, že máš oveľa lepšiu termoreguláciu ako bežní ľudia. Keď je 5 stupňov vonku, tak ti není taká zima, chodíš rád von, nevadí ti to. Naozaj to telo reaguje lepšie na chlad, dokážeš sa naučiť ho znášať. Potom, čo sa týka zdravotných vecí, ja to vidím na sebe, že klasické nádchy a chrípky skoro sa ťa netýkajú, ale keď už aj ich dostaneš, čo je prirodzené a bežné a správne, tak za 3-4 dní už si skoro úplne v pohode, že ťa to nezlomí na 3 mesiace, jak niekoho. Vieš, že je to v pohode, že nedokaličí ťa tá chrípka tak ako u bežnej populácie. Čiže za mňa toto je obrovský benefit
a hlavne tá sebadisciplína. Ako som už hovoril, pri otužovaní si buduješ sebadisciplínu a schopnosť robiť veci, ktoré nechceš a robiť ich pravidelne a vystavovať sa nekomfortu. A každý výstup z nekomfortu je za mňa dobrá vec, lebo ťa posúva trošku ďalej. Otužovanie si myslím, že dokáže človeka zmeniť na hĺbšej úrovni. Myslím, že sa to stalo aj mne. Ja rozhodne vidím ten progres, kde to za tie roky ide, že dokážeš vystúpiť z tej komfortnej zóny a jednoducho robiť niečo, čo nechceš a stále posúvať tú hranicu, že kde už ti to je príjemné a nepríjemné. Pamätám si prvýkrát mi bolo 30 sekúnd, že wow, čo si dokázal, že super, že taký obrovský skok a teraz už je to jak absolútna rutina, že už to ani nevnímam, už mi tam ani není skoro zima, vieš, že tam vidím ten obrovský progres a za mňa je to super. Otužovanie je zaujímavé v tom, že ťa dokáže doviesť do tak extrémnych situácií, v ktorých by si sa normálne neocitol a ukáže ti veľa vecí, ktoré predtým nemáš ako badať vo svojom tele aj vo svojej hlave, čo sa týka paniky, strachu, stresu. Napríklad, keď som raz otužoval, keď bolo minus 25, 40 na vietor, a naozaj som vyšiel, že sa zahrejem a ten vietor sa do mňa tak obúval, že som cítil, že nedokážem vyprodukovať žiadne teplo, že chytali ma až také záchvaty paniky, že fú, že nedávam to, že čo robiť ďalej. Alebo keď som 33 minút plával v ľadovej vode a preplával som jazero a ku konci už som si necítil ruky skoro ani tuna, nie iba že prsty, tak zase chytá ťa panika, že Ježišmária, že čo budeš robiť, že čo bude ďalej. A ty sa naučíš týmto štýlom vnímať telo a ukludniť sa hlavne fakt, že v rizikových situáciách, ktoré normálne by ti búchalo srdce, bál by si sa, že spanikáril by si, ale to pritom to nemôžeš. Musíš byť sústredený, aby to všetko dobre dopadlo a pozorovať, počúvať telo, že dneska sa necítim dobre, dám si menej minút. Dneska napríklad to skipnem ten tréning, dám si ho zajtra, lebo som nespal dobre a myslím si, že by mi to skorej pohoršilo ako prospelo. Čiže práca s telom. Rozhodne je to práca s telom a zmyslom, že počúvať sa a vedieť sa kontrolovať aj v extrémnych situáciách. Vieš čo, v otužovaní mám ešte pár takých cieľov, ktoré by som chcel vlastne dokázať a už mi to ostalo málo, ale napríklad chcel by som skúsiť plávať niekde v Antarktíde alebo tak, pri ľadovcoch. Toto som si ešte nesplnil. A potom sú to možno nejaké zimné turistiky, nejaké vyššie hodinové výšľapy, že v plavkách, tak. To som skúšal iba tak, že hodinku som si niekam vybehol na cyklách, v plavkách, ale taký, že poriadny výstup som ešte nedával. Takže toto mám tak, že áno, išiel by som do toho, skúsil by som to. Lepší. Vicky, a pocity ako? Pocity v pohode. Jak vždycky. Fajnovúčko. Je ti fajn, zahrytý si. Cítiš adrenalín, šťastie, endorfíny. A si rád, že to máš za sebou.